Víš to teda? A už sa točí. Točí ma telka. No! No hýbaj k nám. Keď už si kupuješ si nové tie motorky. Celé brinta. Ale kdeže? Čau, Jano. Luboš, čau. Serus, Peťo. Serus, Jan. Serus, alo. Jan. Čau. Tak čo, ako sa ideme? Máme sneh, fotku dáš. Máme spomienku. Jedeme, takto poďme. Hej! Hej. Ja som No ako? Ja vy tam už máte aj oné, hej? A to je iba video, jedno. Nájdeš to Na YouTube, hej? Dobre, No, dva ženy nie sú ako foto? Cír. Daj to pokúdala poltinek. Prestala pracovať. Čo už? Prestala pracovať, nepsal. Tak daj oné, daj druhý telefón. Ten druhý poťak. Míšo, na, urobíš To je technika. Už. Šibnovšie telefóny. No hýbaj. Bo ktorý ma to chytá za rých? Dobrá? Ale moc slnka tu bude, však Tak asi. jedno z nich jeden Paráde. Ja som tu. Jaj, láska je tam. Kúkajte sa do stredu, to bude na. Ešte raz, lebo úvoky mám rukou. Topár. Dobrá? OK. Tubek. No ešte s dievčatami. Tak to robíme. Hej, Hej, babi, choďte. To musím zase ja odhaliť. Ja prilbu, aby si... Nie. Truboľa, čo mali? No, bola to auto vtedy. Čo? Tak to vtedy? Nie. Ale tak byl človek. Choď. To by sa vyzliezť, nie? Čo? Koľko zhorovo? Dva balíky. Tie veľké, hej? Hop, zase mi zavádzaš v prechode. Ostatné sme povodili. Nikto videl. Ešte je Bobby sa idú? Joj. Jaj, no. Tak si dám chlap. Čo? Tak si dám. Poriadne ich stisni. Že nás sa nepozerá. Keby ráno, tak možno. Ty som ich pospískal. Ja, expert. No dobre, tak sa majte. Dobre.